Nachádzame sa na stavbe Jaguar Land Rover v Nitre, oblasť Sever. Okrem komunikácií a ciest sa na tejto stavbe realizujú aj úpravy spevnených ploch, realizácia protihľukových stien, mostov, oporných múrov. V maximálnej miere využívame kapacity, ktoré Strabag na Slovensku má. Dnes sa nejedná len o manuálnu prácu, ale v maximálnej miere sa snažíme využiť moderné technológie. Pokladku štrkodrvy realizujeme pomocou gredrov navádzanými cez GPS. Celú stavbu sme dostali záľu postaviť v termíne do 18 mesiacov. V tomto termíne zrealizujeme desiatky kilometrov komunikácií, cyklotrás a do 200 000 metrov štvorcových spevnených ploch. Do Strabagu som nastúpil v roku 2004. Postupne som prešiel funkciami stavvedúci, vedúci prevádzkové jednotky až po súčasnú funkciu technicky vedúci oblasti. Čo ma najviac na tejto stavbe teší, že sa nám podarilo vybudovať mladý, perspektívny projektový tím. Stavbu vrcholovo riadi projektový manažer a v neposlednej rade sa jedná o jednotlivých profesistov, železiarov, tesárov, ktorí tvoria súčasť tohto tímu. Strabag je silná, flexibilná spoločnosť s dostatkom práce a je lídrom na slovenskom stavebnom trhu.